Druhý zápas poradí proti Slavka Brno. 17 hodin, 17 minut. Samo od 16. Spolke, nie ďalej. Násah iné, špredu. Žijeme, žlto-černý, žijeme! Ani, hrajte to hore! Dáme vlastný gól, nie? Dáme vlastný gól. Prehráme hneď v prvej. Poď, nevadí, hraň ďalej, hraň ďalej! Poďme tu po čiare, hore! Poď! Poď na hnej! Poď! Roh! A tu škodci na strelu! No! Jaj, škoda! Ale aktivně! Alex, dvojka! To je ono! Čo máš? To je strája na jedného! Ej, BU, nevíme, aj. Miťo! Dnes to tohle to tak nebolo! Daj to hore. Hore. Bona, po záver! Poď hore aj ty, Alec. Kaláni, tu je tie, hrajme! Hrajme, Dano, hrajme! Daniel, zakrič sa mu, vidíte na hráča! Poď dopredu! Poď! Sianutý ste strašne! A nie, to... Alex, pýta! Už, už! A do ňoho! Od na kraj! Rýchli! Poču mi! Záber! Prekázaj sa samo! Poďme, kráľi, poďme, poďme! Poďme, aktivnejšie hrajme! Na skočenej 4. minúte prehrávame 0-1. Čumák, musíš! Po číslo, dobre. A poď, zrýchli to! Poď, poď teraz! Aj, poď dopredu! Poď, zabeď! Ale dopredu! Dobre, zo zeme! Alex, vyššie! Ešte, ešte poď! Dobre. Poď, poď! A prehnal ma nemá jedna. Vero, to je ono. Dám Gráčovi! Ale poď s ním, Šumi! Ešte! Už, už, ešte! Ešte ho máš! Ešte! Poď, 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 nechci si ho! Ešte! A už máme loptu! Už! Ty sebe s ním!
Rozober to, tu je volný hraj. 0-1. Stav zráčom! No, poď! Už to vybojujme! Není možné. No, a poď sa mu! A bum! Jaj, škoda, dobre, len gól. 0-1, prehrávame. Ale naskočené 6. minúte. Poď hráča na ho! Nechaj ho samého! Poď, poď samo! Majú. Hraj. Poď! Ešte! Čo máš? Výborné. A už mu dávaj. Poď, ale tu sa máš úplne voľnú. Jaj. Daj, daj. Do hráča zbytočne. Poď ešte, Sufi. Podám do strany, rozťahnite to na druhú stranu. Vítaj. Alex, daj kraj. Ipsa, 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 poď. Pre seba. Á, ťažká. Nevadí. Ťažká lopta. Preverte hráčov na testo. Vertušte. Sred! Dobre, dobre, dobre. Stredáme my v 7 minúte a je to 0-1. Prehrávame. Dosiahnite tu, dostan. Ďalšie ste na kúpe. Výborne. Plúd. A zrýchli, zrýchli. Dobre. A už si sledujú hráča. Poď temu! Nechci poď nazad! Tam môže. Hrále Inter! Hodme Inter! Hodme kope. V 8 minúte naskočenej. Karol, poď vyššie. Prehrávame 0-1. Troška ich dotlakujme. Trošku, nech máte priestor pre seba, Karči. Skústať vykopnúť, keď to nejde. Teraz sa rozbehne. Teraz vyššie. Teraz. Poď. Poď, poď, naháňaj, naháňaj. To ani ale... Napadajte to tam. Výborné, ešte. Ešte, Ďuri. Ešte. Karči tu na kraj. Jeden pod nápad. To je ono. To je ono. Je tvoj. Dobre, dobre, dobre. Už. Ešte raz. Už dávaj na strelu. Neskoro. Skôr, Meťu, trošku skôr. Sám. Filip, poď! S polnými silami to. Hej! Súdi, faul bol ináč. Presne, Filip, presne dva. Ale už si prevertujo. Naskočené 10, to máte pre. Bol tam Juro v tej dvojke. A už poď. Poď, poď, Juri, poď, Juri! Poď! Poď mu, Karol! Aj, zrazili sa. Nič, poď. Daj. Ruka! Súdi! Vrátili, vraj! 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 Vraj!
Posunutie, vybojovanie a Juri výborne. 2-1. Ešte 12. minúte druhého počasu, prvého počasu. To je jediná. 13. minúta naskočila. 6 minút. Hráme ďalej do nich. 2-1. Pozor na toto. Ešte. Poď, Juri. To je ono, Juri. Ešte. Hraj. Ale nie, rozhadzuj rukami. Hraj ešte. Karol, druhá strana, vypúšťaj, už je tvoj. Preč! Poď, Juri. Uha. Toto skúsil. Káň, ale behajme ešte, poď! Počkaj, nemajú lobku. Alex, počkaj, kým dojde lobka, potom poď do pohybu. Čiaľ 2-1. Bol na dnu! Dušanovka. Ideš! Poď! Už! Vynikal sa, poď! Ešte! Jaj! Dobrá, dobrá práca! Rob! 14. minúta. 2-1. Matúš, pýtaj si trošku. Matúš, aktívna. Poď, poď, nameni tam! Však tam zmeníte. Ešte, ešte, poď! Neťu musíš. Ej, ho. Dobre, poď, poď, zavrem to. Ajme na čo, Račo si zober. Račo, Račo. Poď, Sávo, poď. Sami ideš, ideš, ideš. Ale poď na kraj. Poď na kraj. Zober to tam. Nedaj mu. Hraj, hraj, hraj. Skúzaj ho ťa. Dobre, doražaj. Ešte. Ešte stále! Ešte! Dobre! Zelení sa! Zelení sa! Čo si dovolil ten stopér? Veľa si dovolil stopér. Dovolil si na gol. To sme si dovolili aj my v prvej minúte. Dobre! Už nahraj! Už musí byť! Poď, Alex! Máš ju! Ešte! Ešte! Hraj, hraj, hraj! Hraj, nepíska! A skús! Mikur to! Dobre! Dobre, šumí! Samo! Poď
to, chalani! Povedal, že sme hodili. Nie, čo by máš čas? Poď do toho! Znepremni to! Alex, kontem! Pozor, pozor, pozor! Dobre, to už môže na vlastnú bránu. Tam môže. Tam môže driblovať. Poď, stávaj, stávaj! Dobre, nadkošené je 16. minúte 2-1. Alex, pravá strana! Prever tú pravú stranu! To je tvoj hráč, choď! Poď, poď, posvaj! Ja bum! To sa boja! Ešte! Bum! Áno! Pam, pam, výborne! 16. minúte, 3-1, výborne! Hráme ďalej, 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 hráme! Matúš, natesno, ešte, stačí! Čo máš? 3-1, 16. minúte. Hraj! Alex, poď na druhú stranu! Dosiahni to! Poď, poď, poď Alex, poď Alex! Nepremni mu, to je ono! Šumi ešte! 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 Nemôže vás dvoch! Poď už jeden aktívne! Dobre, tam môže. Alex, keď idete dvaja, vešte. Strašne indiela. Ale dvoch vás nemôžu robiť. Beží 17 minúta. Hraj. A poď, poď! Poď po čiare, Alex, tu napravo. Sám sa, poď sa mu! Pozri sa. Je bol vo výbehu, no. Alex, dopredu! Výborne. Dano, druhá! Súdi, súdi! Pýtaj, Matúš, pýtaj! Matúš! Hraj, hraj, hraj! Zrýchli, zrýchli, zrýchli! To je ona! Pred bránu! Jaj, bránkovú doru, škoda, nevadí, naskočené 18. minúte! Posledná minúta beží, kalani! Posledná minúta beží, 3-1! U jedenáctku! Matúš, dvojka! Na tesno! Matúš, dva na tesno! Marek, na dopredu! Vádzujeme, vádzujeme, žlty! Ale ja som išiel na Malacky, som nevidel cez kvôli daždu cez ona. Nemáš toľko pít za volantom? Počúvaj to, nezobral som si okuliare. Nemám striedci! Ešte. Ty ako. Ešte. Aha. Daj počiare, Miťu. Už, nehraj sa, nehraj sa. Už musíš, dobrá. Škoda. Ešte. Škoda. Dobre, konec. Konec, výborne, 3-1. Pozdravíme sa, výborne, chalani. Svratka Brno. Vyhrali sme 3-1.